Čo nás čaká v auguste 2024? Pozrite si priaznivé a nepriaznivé obdobia podľa mesiaca na august 2024. Zastavte si video, pozrite si tabuľku. Od 5. augusta do 28. augusta bude retrográdny Merkúr. Retrográdnosť znamená, že sa veci vracajú dozadu. To znamená, že je ťažké napredovať a veci treba robiť na viackrát. V tomto prípade sa to týka Merkúra a Merkúr je myslenie, komunikácia, štúdium, cestovanie, písanie, čítanie. V tom pozitívnom sa retrográdny Merkúr môže prejaviť ako návrat k niečomu, napríklad, že sa stretnete s niekým, koho ste dávno nevideli, alebo že si prečítate knihu, ktorú ste dávno nečítali. Ale pokiaľ ide o úplne nové veci, tak tam bude Merkúr robiť prekážky. Takže napríklad, keby niekto chcel niekam cestovať, tak je možné, že sa predčasne vráti, alebo keby niekto podpísal zmluvu, tak je možné, že od nej niekto časom odstúpi. Alebo keď niekto niečo kúpi, možno, že to bude chcieť vrátiť. V tomto období sa zvykne kaziť aj technika, ktorá súvisí s komunikáciou, napríklad mobily. Prejdeme si teraz aspekty. Začneme tým najhorším. Mars kvadratúra Saturn bude 15., 16. a 17. augusta. Tento aspekt je najhorší kvôli tomu, že spája dvoch škodcov, Marsa a Saturna, disharmonickým aspektom. Mars ťahá veci dopredu, Saturn naopak veci brzdí a tieto dve sily na seba narážajú. Zvyšuje sa riziko úrazov, nehôd a konfliktov. Znižuje to motiváciu, prináša to prekážky do toho, čo robíme. Tento negatívny aspekt je ale zmiernený prítomnosťou Jupitera. 13., 14., 15. a 16. je Mars v konjunkcii s Jupiterom. Jupiter je v podstate protikladný k Saturnovi. Kým Saturn brzdí a obmedzuje, Jupiter povzbudzuje a otvára možnosti. Čiže kým Saturn kvadratúra Mars spôsobí na Mars tak, že ho brzdí a obmedzuje, čiže Mars je vôľa, a prináša to prekážky do vôle, tak Jupiter robí presný opak, povzbudzuje, motivuje. Zároveň Jupiter bude v kvadratúre na Saturn od 15. až do 24. augusta. Vzhľadom na to, že sú to pomalé planéty, môžu mať väčší vplyv na celospoločenskú situáciu. Vzhľadom na to, že Jupiter symbolizuje vieru a Saturn skepsu, tak to môže znamenať, že nám to bude uberať na optimizme a viere. Najlepší aspekt v auguste bude Slnko sextil Jupiter 6., 7. a 8. Slnko s Jupiterom sú dve denné planéty, ktoré si navzájom rozumejú. Zároveň Jupiter je dobrodej a sú spojené harmonickým aspektom. Preto je to celkovo dobrý aspekt a zlepšuje to celkovú atmosféru. Do celkovej atmosféry to teda vnese viacej optimizmu a viery a je to dobré aj na celkovú vitalitu a energiu. 7. a 8. bude tiež Merkúr v konjunkcii s Venušou, čo je vo všeobecnosti priaznivé, pretože Merkúr s Venušou si rozumejú. Merkúr je komunikácia, Venuša je radosť, čiže je to príjemná komunikácia. Akurát nesmieme zabúrať na to, že Merkúr v tom čase je už retrográdny. Je to dobré na krátke výlety, tvorivé písanie alebo čítanie, štúdium niečoho, čo nás baví. 5. augusta Venuša vchádza do Panny. Pre Venušu je Panna nepriaznivé znamenie, pretože Venuša je v Panne v páde, čiže je to nepriaznivé na záležitosti Venuše. Je to nepriaznivé napríklad na vzťahy, čiže svadba v tom období by nebola ideálna, tiež na krásu, či už ide o krásu tela alebo krásu ako umenie a tiež na relax. 15. augusta sa Merkúr vracia do znamenia Leva. Merkúr vychádza z Panny, kde je povýšený a kde je doma. A vchádza do Leva, čo je pre neho cudzie znamenie, čiže to znamená zhoršenie pre záležitosti Merkúra. A záležitosti Merkúra sa týkajú komunikácie, myslenia, štúdia, cestovania, obchodu a podobne. 18. a 19. augusta tu máme tri aspekty. Slnko konjunkcia Merkúr, Venuša kvadratúra Jupiter a Venuša opozícia Saturn. Konjunkcia Merkúra so Slnkom je pozitívna, znamená to vyjasnenie v komunikácii a myslení. Venuša opozícia Saturn je nepriaznivý aspekt, pretože Saturn s Venušou si nerozumejú, navyše sú v opozícii. Je to zasa ešte horšie na záležitosti Venuše, napríklad na vzťahy,
čiže svadba v tomto období by bola obzvlášť nepriaznivá. Ale aj celková nálada môže byť trošku viacej melancholická, pretože Venuša symbolizuje radosť, ale Saturn znamená prekážky. Čiže ten Saturn vlastne berie Venuši tú radosť. Ale nakoniec to nie je až také nepriaznivé kvôli tomu, že Jupiter v tom istom čase robí kvadratúru na Venušu. A keďže Jupiter s Venušou si rozumejú, aj keď je to disharmonický aspekt, je to predsa len podpora pre Venušu, čiže tie negatívne veci ako keby čiastočne odstraňuje. Od 21. do 24. je tu Venuša kvadratúra Mars. Tento aspekt je tiež nepriaznivý na záležitosti Venuše, čiže napríklad na tie vzťahy, ale aj na krásu, zábavu a podobne. Ale Mars škodí ináč ako Saturn. Čiže Mars škodí tak, že narúša stabilitu, čiže narušil by napríklad stabilitu vzťahov. 22. augusta ako obyčajne Slnko vchádza do Panny, čiže vychádza zleva, kde je doma, kde má veľkú silu a vchádza do Panny, kde postupne silu stráca a v prírode sa to prejavuje tak, že končí leto. Merkur sextil Mars je 23. a 24. augusta. Merkur sextil Mars je prevažne priaznivý aspekt, pretože Mars sa nachádza v blížencoch, kde vládne Merkur. Mars dodáva energiu Merkúru a Merkur, keď je komunikácia, tak Mars sextil. Merkur je iniciatíva v komunikácii, kým Merkur je myslenie, tak s podporou Marsu to znamená rýchle myslenie, čiže nám to bude asi viacej páliť. 29. augusta Venuša vchádza do znamenia Váh. Spomínal som, že kým Venuša pôjde cez Pannu, kde je v páde, tak je to nepriaznivé na jej záležitosti, ale keď vstúpi do Váh, kde je doma, tak je to naopak priaznivé pre jej záležitosti a Venuša symbolizuje vzťahy, krásu a zábavu. Vhodný okamih na toto obdobie som vybral na 9. augusta okolo 5:45. Tento okamih je priaznivý kvôli tomu, že Slnko sa nachádza v Levovi, kde je silné a je rovno na ascendente a Mesiac je celkom dobre postavený, čiže našiel som najlepšie možné postavenie v tomto období pre Mesiac, aj keď nie je možno ideálne, ale aspoň robí trigón na nejaké planéty.